Páni, môj rozkaz znie. Deň D stanovujem na útorok 6. júna. Hodinu H na 6.30. OK, go. Ideme. Sobota 3. júna 1944, 3 dni pred dňom D. V Normandii na pobreží kanála La Manche, neďaleko La Roche-Guyot, stojí skupinka nemeckých generálov. Upierajú pohľad k vzdialeným, zahmleným brehom Anglicka. Uprostred nich v dlhom sivomodrom maršalskom plášti sa vyníma polný maršal Erwin Rommel, veliteľ armádnej skupiny B najsilnejšej nemeckej armády na západnom fronte. Vieme, páni, že čo skoro udrú. Nevieme však dve veci. Kedy a kde? Führer predpokladá, že to bude práve tu, na normandskom pobreží. Ale generálny štáb a feldmaršál von Rundstedt si myslia, že Briti sa vylodia v úžine Calais. Odtiaľ je najbližšie k hraniciam ríše. Briti sú prešibané líšky. Prinútili nás vybudovať 800-míľový atlantický val od Holandska po španielské brehy. A držia nás v napätí. Atlantický val. Viete, čo som povedal Hitlerovi, keď ma poveril obranou pobrežia? Mein Führer, to, že Goebbels vytrubuje do sveta, že Atlantický val je nedobytný, to je v poriadku. Ale vy by ste mali vedieť, že je to kukučkino hniezdo v oblakoch. Hitler vypleštil na mňa oči. Ako to myslíte? Muž tak, že má toľko dier ako riečica. Tak ich zapchajte. Robím, čo môžem, Mein Führer. Mojim nepriateľom je však čas. Čas, ktorý nám ostáva do pripravovanej invázie. Stihnem to? Legendárny veliteľ Afrika Korpsu, polný maršál Rommel, zodpovedný za obranu francúzskeho pobrežia, bol zhrozený stavom obranej línie. Za 4 mesiace do invázie dal položiť do mora na pláže pozdĺž celého pobrežia takmer 5 miliónov mín. Okrem toho rozbudoval dômyselnú sieť betónových bunkrov a zákopov. Do pobrežných vôd a na pláže nasadil 100 tisíce najrozmanitejších zátarasov a nástrach, akými boli oceľové trojhrany, betónové kužele a koly, kvádre a výčnielky. K Rommelovým vynálezom patrili aj samohybné tanky naplnené výbušninami, automatické plameňomety, výbušné nádrže s parafínom, raketomety. Nízko položené oblasti za opevneniami dal Rommel zatopiť a do močiarov nasadiť koly a kmene pospájané ostnatým drôtom a ovešané granátmi a mínami. Hlavne diel mierili zo železobetónových bunkrov na more. 120 radarových systémov monitorovalo pohyb nepriateľa na mori i vo vzduchu. Rommel velil dvom armádam. 15. s 19 divíziami tá mala brániť úsek od Calais po Buloň, kde očakávali vylodenie spojencov. A 7. armáda s tankovou divíziou mala brániť pobrežie Normandie. Pamätajte, páni, o úspechu alebo neúspechu invázie rozhodne prvých 24 hodín. Od týchto 24 hodín závisí osud Nemecka. Bude to najdlhší deň. Ak ich za ten čas nevytlačíme späť do mora, bude to začiatok nášho konca. Verte mi, ja som v Afrike všeličo preskákal. Viem, čo hovorím. Čakajú nás ťažké dni. Keby sme vedeli, kedy to bude. Opýtajte sa Eisenhowera, alebo nášho starého priateľa Montgomeryho. Oni to určite vedia. Ja poznám Britov, v nedeľu si zájdu do kostola a v pondelok sa nám tu vylodia. Nie, páni, v najbližších dňoch to nebude. Pozrite sa na more. V takomto nečase si netrúfnu a meteorológovia predpovedajú, že počasie sa ešte zhorší.
A preto som sa rozhodol, že si na pár dní zajdem domov. Potrebujem si oddychnúť, som na smrť vyčerpaný. Navyše moja žena má v útorok 6. júna narodeniny. Navštívite aj Führera v Berchtesgadene? Áno. Chcem ho požiadať, aby presunul na pobrežie záložné pancírové divízie. Myslíte, že sa vám to podarí? Kto bude hovoriť s Hitlerom posledný, ten vyhrá. Stalin už od roku 1941 žiadal spojencov, aby vytvorili druhý front v západnej Európe. Písal Churchillovi. Vytvorenie druhého frontu na západe je nielen v záujme spoločnej veci, ale predovšetkým v záujme samej Británie. Churchill odpovedal. Keby sme tak urobili teraz, utrpeli by sme krvavú porážku. Naše sily sú do krajnosti vyťažené bojom o Atlantik a od tohto boja závisí náš život. Stalin však nalieha. Nemci nás chcú poraziť po jednom. Najprv Rusov, potom vás. Máme veľké straty. Jediné východisko z tejto situácie je čo najrýchlejšie vytvoriť druhý front v západnej Európe. O vylodení spojencov vo Francúzsku a vytvorení druhého frontu sa Stalin, Roosevelt a Churchill dohodli v roku 1942 na prvom stretnutí Veľkej trojice v Teheráne. Ale západní spojenci inváziu, ktorá dostala krycie meno Overlord, čiže najvyšší pán, stále odkladali. Ešte nie sme pripravení. Nemáme dostatok plavidiel. Plán invázie pripravoval štáb na čele s generálom Morganom. Plán operácie Overlord bol schválený na stretnutí prezidenta Roosevelta a britského premiéra Churchilla v kanadskom Quebecu. Za hlavného veliteľa vymenovali amerického generála Dwighta D. Eisenhowera. Prezident Roosevelt sa opýtal Eisenhowera, čo potrebuje, aby sa operácia Overlord vydarila. Tri veci, pán prezident. Viac vojska, viac lodí a viac času na prípravu. Prípravy na inváziu trvali pol druhá roka. Za ten čas spojenci vybudovali v Anglicku 163 nových leteckých základní a položili 170 míľ nových kolejníc, aby mohli s prístavou odviesť 2 milióny tón materiálu, bojovej techniky, zbraní, streliva. Ale aj 1000 lokomotív, 50 000 tankov, obrnených vozidiel, transportérov a nákladných aut. 20 000 cisternových vagónov. Ale aj dva umelé prístavy Malbury určené pre francúzske pobrežie. Celé južné Anglicko bolo zaplavené vojskami a bojovou technikou. Tri týždne pred začiatkom invázie sa konala v Londýne v škole svätého Pavla záverečná porada. Zúčastnil sa na nej anglický kráľ Juraj VI, ministerský predseda Winston Churchill a všetci najvyšší vojenskí velitelia. Generál Eisenhower podrobne vyložil plán útoku a vylodenia. Vzhľadom na počasie, fázy mesiaca a hladinu prílivu, len 3 dni sú vhodné na vylodenie. 5., 6. a 7. jún. Rozhodli sme sa pre 5. jún. Vtedy mesiac vychádza neskoro a príliv na úsvite bude nízky. Vietor vanúci z mora do vnútrozemia očistí pobreží od dymu a odhalí nám ciele. Počasie na atlantickom pobreží Francúzska sa začiatkom júna náhle zhoršilo. Preto generál Eisenhower presunul termín vylodenia z 5. na 6. júna. Ale počasie sa nezlepšovalo. Naopak.
predpovede vojenských meteorológov neveštili nič dobré. Obloha bola zatiahnutá ťažkými olovenými mrakmi, výchor bičoval rozbúrené more, spenené vlny sa valili na breh. Generál Eisenhower riadil operáciu Overlord z príbesného obývacieho voza v lese pri Southwick House. Odtiaľ to velil takmer 3-miliónovej armáde, v ktorej bolo 1 700 000 Američanov, 1 000 000 Britov a Kanaďanov a asi 300 000 ostatných, Francúzov, Poliakov, Belgičanov, Čechov, Slovákov, Holandianov. Ak sa operácia Overlord mala začať v utorok 6. júna, jej hlavný veliteľ generál Eisenhower musel vydať rozkaz najneskoršie v nedeľu večer 4. júna. Toho dňa večer o 10. zvolal Eisenhower náčelníkov štábov na poslednú poradu do knižnice v Southwick House. Muži Overlordu zasadli na rozhegané ošúchané stoličky. Generál Walter Bedell Smith, náčelník Eisenhowerovho štábu. Generál Tedder, veliteľ letectva, admirál Ramsay, veliteľ námorných síl, britský maršál Montgomery, veliteľ expedičnej armády a generál Lee Mallory, veliteľ druhej časti vzdušných síl. Poradu viedol generál Eisenhower. Páni, viete, že nadišiel čas rozhodnutia. Mojou povinnosťou je určiť deň D. Všetko bude závisieť od predpovede počasia. Plukovník Steck, náčelník meteorologickej služby RAFu, nám povie, aká je predpoveď z počasia na útorok 6. júna. Prosím? Je nádej na zlepšenie počasia. Poveternostný front sa v najbližších hodinách presunie nad kanál a čiastočne sa vyjasní. Toto zlepšenie počasia by malo vydržať až do rána 6. júna. Potom sa počasie opäť zhorší. Plukovník, to prechodné vyjasnenie bude také, že budeme môcť v noci z 5. na 6. bombardovať pobrežie. Myslím, pán generál, že to bude možné. Až do poludnia 6. júna. Potom sa opäť celá obloha zatiahne mrakmi. Pýtam sa vás a vy mi odpoveste jednoznačne. Zlepšenie počasia, o ktorom hovoríte, potrvá aspoň 24 hodín? Áno. Áno? Ste si istý? Áno. A vy osobne považujete toto počasie za vhodné na operáciu? Som meteorológ a nie veliteľ, pán generál. A keby ste boli veliteľom, plukovník, považovali by ste počasie, ktoré sa vytvorí, za vhodné? Za vyhovujúce áno. Obloha sa vyjasní, sila vetra sa zníži, more bude pokojnejšie. Posledná otázka. Nakoľko sa na vašu predpoveď môžeme spoľahnúť? Pán generál, uvedomujem si závažnosť našej predpovede. Preverovali sme si ju z viacerých zdrojov. Ďakujem, plukovník. Môžete odísť. Páni, počuli ste. Prosím, vyjadrite sa. Všetci. Admirál Ramsay? No, nie je to ideálne počasie na vylodenie. Ale rozhodnutie musí padnúť hneď teraz. Plavidlá, ktoré majú zaútočiť na pobrežie Omaha a Utah, musia o pol hodiny vyraziť, ak sa operácia má začať 6. ráno. A čo letectvo? Páni Tedder a Lee Mallory. Je to veľké riziko. Obávam sa, že ak bude príliš zamračené, nebudeme môcť bombardovať pobrežie ani kryť plavidlá. Pýtam sa, dá sa uskutočniť vylodenie aj bez podpory zo vzduchu? Nie, nedá sa. Ale chcem vedieť, či ste za, alebo proti? Nesmieme sa zľaknúť. Som za 6. Ja tiež, ale pochybnosti mám veľké. Maršál Montgomery? Ajk, ty musíš rozhodnúť. Prisám Bohu, nechcel by som byť teraz v tvojej koži. Dobre, dobre, Monty. A ty? Ty by si sa ako rozhodol? Ak sa to nepodarí, budú nás preklínať do 3. pokolenia. Myslím, že nemáme na výber. Začnime 6. Teraz je rada na mne. Poviem vám, že toto je najťažšie rozhodnutie môjho života. Neverím tomuto počasiu. Je proti nám.
Ale odložiť operáciu, to si neviem predstaviť. Páni, môj rozkaz znie. OK, go! Poďme. Milióny Francúzov čakali na správu o vylodení spojeneckých vojsk na pobreží. Aj francúzske hnutie odporu striehlo na dohovorený signál, ktorý mal naštartovať diverzné akcie, sabotáže i prepady okupačnej nemeckej armády. 1. júna odvysielal britský rozhlas BBC prvú časť dohovoreného hesla. Bol ním verš z jesennej piesne od Paula Verlaina. Dlhé vzliky jesenných huslí. Po ňom mal nasledovať druhý Verlaineov verš. Zraňujú mi srdce monotónnou dĺžkou. Vedúci predstavitelia hnutia odporu vedeli, že po odvysielaní tohoto verša sa invázia začne do 48 hodín od polnoci nasledujúceho dňa. Okamžite vyhlásili pohotovosť a čakali na ďalšie konkrétne heslá. V Sueze je horúco. To znamenalo, začnite so zeleným plánom, so sabotážnymi akciami na železnici. Kocky sú na stole. Začnite s červeným plánom. Prerušte telefónne spojenia. Napoleónov klobúk je v kruhu. Šípy neprejdú. John miluje Mary. Hoci sa Nemcom podarilo rozlúštiť heslá o začiatku invázie, nedokázali to využiť vo svoj prospech. Od chvíle, keď generál Eisenhower vydal povel začať najväčšiu vojenskú operáciu na presun vojsk v histórii ľudstva, dala sa do pohybu obrovská, vzájomne prepojená a zladená mašinéria. Nič nebolo ponechané na náhodu. Všetko bolo naplánované do najmenších podrobností. Časový plán bol rozpracovaný na minúty. Prvé vyštartovali letky bombardérov. Ich úlohou bolo kobercovými náletmi ochromiť nemeckú obranu na pobreží, vyradiť ich radarové stanice, zničiť delostrelectvo. Za nimi vzlietali zo štartovacích plôch lietadlá s 5000 prieskumných výsadkárov. Ich úlohou bolo označiť miesta na pristátie 69 klzákov a zoskok ďalších 13 000 výsadkárov. Na túto operáciu bolo určených 882 lietadiel. Celkové mal Eisenhower k dispozícii 13 000 lietadiel. Eisenhower osobne vyprevádzal prvých výsadkárov. Stál na štartovacej dráhe, pozeral, ako sa stroj za strojom odpútava od zeme a mizne v mrákave. A v očiach mal slzy. Vedel som, že mnohí z nich sa nevrátia. Je to nekonečne smutné, ale počítali sme s 80% strát. Nízka hmla a silný vietor spôsobili, že mnohí výsadkári dopadli do mora alebo na Nemcami zatopené močariská a zahynuli. Keď 15 minút po polnoci prví výsadkári vyskakovali do mesačnej noci na pobreží Šerbulského polostrova, k francúzskym brehom smerovalo takmer 6 000 plavidiel najrozmanitejšieho druhu a určenia. Musel to byť neuveriteľný, fantastický pohľad, ako sa v hmle a nočnej tme sunie po rozbúrenom mori 38 konvojov pozostávajúcich z 1213 vojenských lodí,
a 4100 vyloďovacích plavidiel. Nad loďami sa vznášali protiletecké balóny a krúžili roje stíhačiek. Americkú flotilu viedla vlajková loď admirála Kirka, ťažký krížnik Augusta. Za ňou sa sunuli bojové lode Texas, Arkansas a Nevada, Tuscaloosa. Na čele anglického lodstva plávala vlajková loď kontradmirála Vajena, krížnik Skyla. Vedľa neho krížniky Ajax, Enterprise, Black, Prince, Nelson, Remilies i francúzsky krížnik Lake. Na odmínovanie 10 plavebných trás konvojov nasadili spojenci 350 minoloviek. Presun lodí chránilo asi 7000 diel a raketometov na vojenských lodiach. Lode smerovali po 5 vyznačených trasách k 5 určeným úsekom pobrežia, označeným názvami Omaha, Utah, Gold, Juno a Sword. Američania sa mali vylodiť na pobreží Omaha a Utah. Briti a Kanaďania na pobreží Gold, Juno a Sword. V prvej vlne mali lode vysadiť na breh 200 000 vojakov. Vojaci stiesnení na lodiach upierali pohľady k zahmleným brehom Normandie. Z tej úmornej plavby si pamätám len smrad. Smrad nafty, zapchatých latrín a zvratkov z morskej choroby. Modlili sme sa, aby už bolo po všetkom. 50 minút pred vylodením krížniky a vojenské lode spustili delostreleckú paľbu na pobrežie. Bola to neuveriteľná kanonáda. Tisíce granátov vybuchovali na celom pobreží. O 6:30 sa začalo vyloďovanie. Vojaci nasadli do člnov a plávali k brehu. Pred nimi sa knísali na vlnách kačice. Tanky obojživelníky. Mali za úlohu urobiť priechody v zátarasoch ovešaných mínami. Pripravte sa! Rýchlejšie, do toho! Toto je konečná, chlapci! Vystupovať! Pozor na nafukovacie vesty, držte sa člnov! Musíte sa za každú cenu dostať na breh! Dopredu nemáte spiatočný lístok! Ustúpiť nemáte kam! Boh vás žehnaj, chlapci! Otče náš, ktorý si na nebesie, posväť sa meno Tvoje, Major Wehrmachtu Werner Pluskat vyzrel z bunkra a delostreleckým ďalekohľadom pozoroval rozbúrenú hladinu mora. Cez rednúcu hmlu začal pomaly prerážať ranný úsvit. Odrazu jeho pohľad utkvel na siluetách stovák lodí vynárajúcich sa z hmly a šera. Zjavili sa náhle odnikiaľ ako neskutočný prízrak. S očami rozšírenými hrôzou obrátil sa na svojich vojakov v bunkri. Lode! Tisíce lodí! Idú na nás! Čože? Aké lode, Werner? To sa ti sníva! Bože, to je pohroma. Pozrite sa, to je náš koniec! To je koniec Nemecka. Iba niekoľkým nemeckým ponorkám a torpédoborcom sa podarilo zaútočiť na približujúce sa spojenecké lode. Jedna z nemeckých ponoriek potopila pýchu amerického lodstva torpédoborec Koru. Našťastie z 290 členov jeho posádky zahynulo len 13. Nemecký torpédoborec prerazil dymovú clonu a zaútočil na britskú flotilu. Vystrelil 18 torpéd a zasiahol a potopil norský torpédoborec Svener. Zahynulo v ňom 30 členov posádky.
Najzúrivejšie boje sa rozpútali na úseku pobrežia Omaha, kde sa mali vylodiť Američania. Nemci spustili paľbu z diel a guľometov. Úsek pobrežia Omaha patril k najlepšie opevneným a stráženým. Nemci tu mali 35 železobetónových bunkrov s dielami, 85 guľometných hniezd, 18 protitankových stanovíšť a 38 batérií raketometov. Celé pobrežie bolo pokryté mŕtvými telami a zatarasené zničenými tankmi, obrnenými vozami a plavidlami. Nemci v poslednej chvíli presunuli na pobrežie motorizovanú batériu protileteckého delostrelectva, ktorá kontrolovala priestor od ústia rieky Viry po výbežky Grand Capu. O tejto batérii spojenci nevedeli a práve ona im spôsobila najväčšie straty. Potopila 27 obojživelných tankov, ktoré mali urobiť prielezy v zátarasoch a mínových poliach. Potopila aj 17 útočných člnov a mnohé člny z vojakmi. Vojaci z potopených člnov sa pokúšali doplávať na breh, ale mnohí narazili na míny. Sotva tretina vojakov na pobreží Omaha sa dostala na breh. Pobrežný pás vody a pláž boli pokryté telami mŕtvych. Našťastie na ostatných úsekoch pobrežia sa prekvapení a dezorientovaní Nemci zmohli iba na chabý odpor. Zúfalo sa bránili. Správu o blížiacej sa invázii prevzal Hitlerovom hlavnom stane generál Jodl. Okamžite ju odoslal poľnému maršalovi von Rundstedtovi do Paríža. Jodl nenariadil pohotovosť, lebo si myslel, že tak urobí von Rundstedt. Rundstedt nenariadil pohotovosť, lebo bol presvedčený, že už tak urobil hlavný veliteľ armádnej skupiny B na pobreží, poľný maršal Rommel. Avšak Rommel bol v tom čase doma v Nemecku a o ničom nevedel. A tak sa stalo, že Nemcov vylodenie prekvapilo, dezorientovalo, ponorilo do chaosu. Rommel sa o invázii dozvedel až o 10:45 predpoludním. A je to tu. Pane Bože, aké je to hlúpe, že nie som tam. Hitler mi toto nikdy neodpustí. Musím sa s ním okamžite stretnúť. Ach, nie, je to zbytočné. Musím sa vrátiť na pobrežie. Telefonuje svojmu zástupcovi. Tak vidíte, môj priateľ Montgomery ma prišiel navštíviť akurát vtedy, keď som nebol doma. Počúvajte. Nasaďte do boja 21. pancierovú divíziu. Ak sa nám ich nepodarí vytisnúť do mora do troch dní, prehráme vojnu. Počujete? Osud Nemecka je teraz vo vašich rukách. Robíme, čo môžeme. Je to ťažké. Sami sme si to posrali. Keby som bol teraz na Eisenhowerovom mieste, dokázal by som dobiť Berlín a skončiť vojnu do 14 dní. Adolf Hitler prvé hodiny invázie prespal vo svojom orlom hniezde Berchtesgadene. Nikto sa neodvážil zobudiť ho. Až pred poludním, keď sa zobudil, informovali ho, čo sa deje. Okamžite ma spojte s Rommelom. Mein Führer, Feldmarschall Rommel nie je tam. Čože? Nie je tam? A kde je? Je vraj doma. V Herlingene. Na dovolenke. Čože? Ten človek sa zbláznil. Dajte mi von Rundstedta. Haló? Čo sa tam u vás do čerta deje? Je to invázia, mein Führer. Ide o hlavný výsadok? Alebo ten bude nasledovať v oblasti pri Kalé? No, to práve nevieme. A čo do čerta viete? Zastavte ich. Počujete, zatržte ich všetkými silami, ktoré máte. Zatlačte ich späť do mora. Vydal som rozkaz 12. pancierovej divízii SS a divízii Lér, aby sa presunuli do Normandie. Mám stiahnuť vojska od Calais a Boulogne. A čo keď sa v druhej vlne vylodia práve tam?
útočte tým, čo máte. Nesmiete ustúpiť ani o krok. Ak im dáte čas a priestor, nezastavíte ich. V Hitlerovom hlavnom stane vládla neistota a zmetok. Hitler stratil celý deň tým, že sa nevedelo rozhodnúť, či stiahnuť všetky sily z pobrežia a nasadiť ich v Normandii. Von Rundstedt na otázku generála Jodla z Hitlerovho hlavného stanu, čo máme robiť, odpovedal. Uzavrite i hneď mier, vy idioti! Čo iné môžete ešte robiť? Generál Eisenhower čakal vo svojom prívesnom voze na prvé hlásenia. Mal pripravené dve správy pre tlač. Prvú, ak by sa invázia nevydarila, druhú, ak všetko pôjde podľa operačného plánu. O 9. hodine 33. minúte poskytol tlači a rozhlasu tú druhú. A britský rozhlas BBC ju okamžite odvysielal. This is London. London calling in the home, overseas and European services of the BBC and through United Nations Radio Mediterranean. And this is John Snagg speaking. Supreme Headquarters, Allied Expeditionary Force, have just issued communique number one, and in a few seconds I will read it to you. Communique number one. Under the command of General Eisenhower, Allied naval forces supported by strong air forces, began landing Allied armies this morning on the northern coast of France. Hlavné velenie spojeneckých vojsk vydáva správu číslo 1. Pod velením generála Eisenhowera spojenecké námorné sily za účinnej podpory letectva začali sa dnes ráno vyloďovať na francúzskom pobreží. Na túto správu čakalo Francúzsko i ľud Veľkej Británie, Spojených štátov, Kanady. Na túto správu čakal celý svet. Vo Filadelfii sa rozozvučal americký zvon slobody. Londýnčania sa vyhrnuli do ulíc a na námestia. Spievali hymnu, modlili sa v katedrále svätého Pavla. Aj v Paríži prepukla radosť. Po 1451 dňoch nemeckej okupácie sa aj Francúzom priblížil deň oslobodenia. Berlínsky rozhlas 3 hodiny popieral správu BBC o vylodení. Ale aj negatívna správa je správa a tak sa aj Nemci dozvedeli, že spojenci utvorili druhý front na západe. Hneď ráno sa generál Eisenhower vybral na torpédoborci na úsek pobrežia Omaha, kde americké jednotky pod velením generála Bradleyho narazili na zúrivý odpor nemeckej obrany. Postupne Eisenhower navštívil všetky úseky. Stretol sa s Montgomerym. Tak som tu, Monty. Aké máš straty? Neveľké, ale stratili sme veľa bojovej techniky. Tanky, vozidlá, obrnené transportéry, člny. Napriek tomu sme tu a držíme sa. Pre každého iného by to bola pohroma, ale naše plány to nenarušilo. Chcem ti povedať, dúfam, že nás nikto nepočúva. Čo také? Že je pre mňa veľkou cťou slúžiť pod tvojim velením. Veľa som sa od teba naučil. Poznám svoje chyby, som niekedy nespratník, rád idem vlastnou cestou. Priateľ môj, ja som zas rád, že mám pri sebe takého človeka, ako si ty, ktorý vždy hovorí pravdu priamo do očí. Ak si mi oponoval a škriepil sa so mnou, to ma prinútilo zvažovať svoje rozhodnutie a argumentovať, presviečať. Ale keď si rozhodol, tak či onak vieš dobre, že som tvoje rozhodnutie prijal. Viem. A plnil. Viem, že sa vždy môžem na teba 100% spoľahnúť. Eisenhower posiela správu prezidentovi Rooseveltovi. Pán prezident,
Uchytili sme sa na francúzskej pevnine a rozvíjame predmostie, aby sme sem mohli dopraviť zvyšok našich vojenských síl a postupovať ďalej. Winston Churchill blahoželá Eisenhowerovi. Milý Ike, je to ohromujúce. Nemám na to iný výraz. Keď budete mať v rukách Cherbourg a Britániu, vyhlásim, že to bola najúspešnejšia operácia v tejto vojne. A keď obsadíte prístav Louvre a oslobodíte Paríž, vyhlásim pred celým svetom, že je to najväčšie víťazstvo tejto doby. V britskom rozhlase BBC vystúpil hlavný veliteľ operácie Overlord, generál Eisenhower. A landing was made this morning on the coast of France by troops of the Allied Expeditionary Force. This landing is part of the concerted United Nations plan for the liberation of Europe, made in conjunction with our great Russian allies. I have this message for all of you. Vkročili sme na francúzsku pôdu, aby sme uskutočnili oslobodenie Európy. A spolu s našimi veľkými ruskými spojencami porazili hitlerovské Nemecko. Áno, nadišiel čas oslobodenia celej Európy a konečného zúčtovania s fašizmom. Ešte nás čakajú mnohé ťažké boje, ale víťazstvo je na našej strane. Bol by som rád, keby sa táto dobrá správa dostala k všetkým ľuďom v okupovanej Európe. Po Eisenhowerovi sa prihovoril francúzskemu národu generál Charles de Gaulle. La bataille suprême est engagée. Après tant de combats, de fureur, de douleur, voici venu le choc décisif. Le choc tant espéré. Bien entendu, c'est la bataille de France. Začala sa rozhodujúca bitka. Prišiel dlho očakávaný ťažký úder. Samozrejme, je to boj Francúzska a boj o Francúzsko. Je to veľkolepý boj a veľká pomoc pre nás. Tá pomoc prichádza zo starobilého Anglicka, ktoré je poslednou baštou slobody v západnej Európe. Bude to koniec panovaniu Nemcov a základ nášho oslobodenia. Už popoludní, v prvý deň invázie, posiela Churchill šifrovanú depešu Stalinovi. Všetko sa začalo a prebieha úspešne. Mínové polia a prekážky sme prekonali a pobrežné batérie umlčali. Tanky a samohybné delá sú už na pevnine. Vyloďovanie pechoty pokračuje. Stalin odpovedal okamžite. Tešíme sa z úspešného začiatku operácie Overlord. Prebúdza v nás nádej na ďalšie úspechy. Letná ofenzíva sovietských síl, plánovaná v súlade s dohodou v Tehráne, sa začne zakrátko. O niekoľko dní posiela Stalin Churchillovi a prezidentovi Rooseveltovi ďalší telegram. Ja i moji spolupracovníci musíme uznať, že dejiny vojnového umenia nepoznajú nič, čo by sa s operáciou Overlord mohlo porovnať čo do rozsahu, koncepčnej šírky a dokonalého zvládnutia. V histórii bude tento čin zaznamenaný ako jedinečný úspech zo všetkých, ktoré sme v tejto vojne dosiahli.
Churchill dodržal slovo, ktoré dal Stalinovi v roku 1941. Nebudeme nikdy s Hitlerom vyjednávať. Budeme s ním bojovať. Budeme ho byť na pevnine, na mori i vo vzduchu. Poskytneme ruskému národu každú pomoc, ktorej budeme schopní. Nacistické Nemecko sa ocitlo v zovretí železných klieští. Od tejto chvíle bolo nútené bojovať na dvoch frontoch súčasne. Operáciu Overlord považujeme my, západní spojenci, za vyvrcholenie druhej svetovej vojny. Za rozhodujúci prelom. Cesta k víťazstvu bola síce ešte dlhá, ale už nikto nemohol pochybovať o tom, kto zvíťazí. Na americkom vojenskom cintoríne v Saint-Laurent v Normandii je napísané: Nepremýšľaj len nad pominuteľnosťou ich života. Pamätaj na slávu ich ducha.